Je to skúsený líder a zároveň je skutočným priateľom Indie. Jeho priateľstvo a neochvejný záväzok bol kľúčový v tom, že slovensko-indické vzťahy sa dostali na najvyššiu úroveň. Som veľmi potešený, že na dnešnom spoločnom stretnutí som mal príležitosť zažiť historický okamih v rámci našich bilaterálnych vzťahov. Táto moja návšteva je prvá návšteva indického premiéra na Slovensku. Som potešený, že pri tejto historickej príležitosti sme prijali rozhodnutie povýšiť naše vzťahy na úroveň strategického partnerstva. Táto skutočnosť odzrkadľuje našu vzájomnú dôveru, zdieľané priority a spoločnú budúcnosť.